Takže sme sa presunuli do Rocky Mountains a v Rockies to vyzerá troška inak. Ráno bolo ešte celkom pekne, ale teraz začalo snežiť. 9. maj, veľká krása. Pre pretekárov Park Canada si pripravilo takéto značky. Treba spomaliť, jazero totálne zasnežené. Takže si môžeme prejsť na druhú stranu veselo. Seriózne sneženie, normálne 9. mája sneží ako v januári, neskutočne. Je to napadaný prašan asi 15 centy. Úplne tvrdo.